Prvý deň nitrianskych univerzitných dní sa nesol v znamení mužsko-ženských súbojov. Počas celého dňa súperili pohlavia v rôznych súťažiach. Či už na internáte Zobor, na pódiu počas Superstar, alebo v Pife, kde súťaž vrcholila. Úspešnejšie o jeden bod nakoniec dopadli dievčatá. V tradičnom podujatí Superstar nitrianskych univerzít sa predstavilo 5 finalistov, ktorých vybrala porota z celkového počtu 17 súťažiacich. Víťazkou sa stala študentka UKF Evelyn Položániová. Okrem superstaristov sa na pódiu predstavili aj skupiny Simplify, Ens, Jamestown, Smolá hrušky a Divokej Bill.